Tak ahoj, já jsem Mája, tohle to je Postrach Survivoru, máme pryč Honzu, ten je v Itálii na Hyroxu, takže to je moje poprvé, kdy moderuju podcast sama, takže doufám, že to bude v pohodě a zvládnem to tady s naší hostkou Johankou. Řekla bych, že to je jedna z nejvýraznějších osobností letošního, ale vlastně Survivoru 2023, tak u nás vítej. Ďakujem veľmi pekne, Maji, za pozvanie a som rada, že si tu ty, vlastne ktokoľvek, ale som rada, že som tu s vami. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak jestli se na to rovnou můžeme vrhnout. Pojďme na to. A jak probíhala tvoje příprava do Survivoru? Vlastně jako můžeme probrat i tu prvotní, i tu letošní. Co tě je, Honzi? Mentálně se připravuju. Na co? Na lidi, kteří tvrdí, že nesnáší drama a pak ho sami tvoří. Už je to lepší. No tak to počkej, to já si dám taky. Jakobs Origins. Kafe, se kterým je každý den snesitelnější. No prvýkrát, keď som tam išla, tak som sa viac menej pripravovala na tie fyzické súboje alebo na ten parkour viac. To som mala obrovský strach a o nejakej sociálnej hre som potom ten prvýkrát ani veľmi... nechcem povedať, že nechyrovala, ale skôr som sa na to vôbec tak nefokusovala. Až potom v priebehu tej hry, počas tej druhej rady som prišla na to, že čo je tam vlastne gro celej tej hry a ako to tam funguje, tie vzťahy a tá sociálna hra. Čiže čo je vlastne dôležité v tom Survivori. Samozrejme fyzicky silní hráči, dobrí do súbojov, šikovnosť a tak ďalej. Je to podstatné, ale vlastne to o mnoho podstatnejšie je budovanie tých vzťahov. A tento druhý krát, tým, že už som vedela, čo ma čaká nejakým štýlom, nemala som taký strach z tých súťaží, z hádzania, proste z rôznych tých hier, tak viac menej nejako ani ten hlad, ani nič som nejako neriešila, takže som fungovala normálne, dopriala som si cez sviatky, lebo to bol predsa prosinec, december, kedy som sa dozvedela, že je tam tá možnosť ísť a nejako som si nedávala veľmi pozor na to, koľko vianočného šalátu som zjedla koláčov, takže tak, ale nič špeciálne. A nečekala si vlastně jako na All Star Survivor, nebo kde vlastně vznikl ten nápad, že se vrátíte jenom vy s Kristínou? No nápad, pokiaľ viem, tak vznikol v produkcii. Ja som dostala tú ponuku a je to vlastne bežné v iných Survivoroch, či v Amerike, Austrálii, ale dokonca aj v Európe, či v Turecku, v Grécku, alebo aj v Rumunsku. Vlastne je to úplne normálna bežná vec, že sa hráči vracajú naspäť do hry, alebo v priebehu hry vstupujú ďalší hráči. A ja iba viem informáciu, že keď mňa vlastne verbovali, alebo keď sa ma pýtali, že či by som išla druhýkrát, tak som nevedela, koľko nás tam bude tých second chance. Bolo to také, možno budete možno budete dvaja hráči, možno budete 4, možno 6. Takže viem, že sa tam skloňovalo o mnoho viac mien, ktoré mali ísť tiež ako do druhej šance. A paradoxne, možno mi to divák nebude veriť, ale viem, že tam bolo viac mužov, ktorí mali ísť. Nakoniec vlastne to nevyšlo z ich strany a ja a Kristína sme sa dozvedeli o sebe až na letisku, keď sme sa stretli v odletovej hale v Prahe. To mě ještě napadá otázka, koho by si tak jako přála, nebo s kým by si přála jít vlastně z těch předchozích sérií? Mne sa napríklad v tej mojej sérii strašne dobre hrálo s Adamom Buškom, neviem, český Tarzan. Áno. Potom sa mi super hralo aj s Kristiánom, alebo dokonca by som si proste vedela predstaviť tú hru tam rozbaliť aj s Andrejkou Bezděkovou. Takže... To si myslím, že zrovna ta byla jedna z těch men, o kterých jsem mluvila, ne? Myslím si, že áno. Hodně se řešila taky nějaká protekce ze strany produkce. Jaký na to máš pohled? Ako myslíš, že protekcia? Vlastně jako s tvojí osobou se to tak jako hodně spojovalo. Všichni furt psali jako, že... Že som pretlačená produkciou. To je... Nad tým sa človek môže iba pousmiať, pretože takisto ako sa tvrdí, že tento rok sa tlačilo na ženskú víťazku a keď si ten divák, ak sleduje pozorne, všimneš, tak všetky tie súboje boli postavené na extrémne fyzickej sile a výkone. Takže to vlastne to tvrdenie vôbec nie je potvrdené alebo podložené tým, že by produkcia tlačila ženskú víťazku, pretože myslím si, že tento rok to ženy mali o mnoho viac komplikovanejšie ako predtým. A samozrejme 4 série za sebou vyhral muž, ako prečo by to nemohla vyhrať žena. To, že sa to nestalo 4 roky dozadu, mohlo sa to stať teraz. Mali sme dobre našlapnuté k tomu.
Historicky sa vlastne prvýkrát v Survivori v Československu dostalo v takom počte žien vlastne do sloučení, ale aj do tej ako vysokej fázy súťaže. Že vlastne tie 4 roky predtým sa iba eliminovali ženy zo začiatku a teraz to vlastne bolo inak. Ale aj tí muži eliminovali mužov. Takže či aj Iki keď vypadol, tak proste Standa s Lukým išli po chlapovi, nešli po Žovke alebo po Žovke, hej, alebo po niekom z nás. Proste to bolo Iki, čiže aj tí muži medzi sebou si vyraďovali tú konkurenciu. Jak se lišila persona Johanky v roce 2023 a jak letos? Johanka v roku 2023 prišla hrať srdcom, bola tým, kým som naozaj vlastne aj v tej hre som stvárňovala samu seba. Naozaj tá moja podstata, to gro mojej osobnosti tam bolo viditeľné a bolo pre toho diváka veľmi sympatické. A teraz z tejto druhej šance, keď som vlastne išla, tak som rozmýšľala nad tým, hrať tak, ako som hrala predtým, ísť tým srdcom, neísť, vlastne doplatila som na tú naivnosť, na to svoje srdce, že som to tým tlačila, že som sa tým nehala viesť, že som menej hrala rozumom a mne Ondro vlastne Novotný častokrát vyčítal, že Survivor sa nehrá srdcom, ale rozumom a práve to bola jedna z vecí, ktoré som si ja do tejto súťaže so sebou priniesla, že som chcela ísť viac rozumom, bola som inšpirovaná Parvati Šelov, ktorá je tiež strategicky tvrdý hráč. Rozdiel medzi mnou a ňou je, že ona je viac flirty a flirty proste z rešpektu aj tých hráčov, že majú doma tie polovičky, tak by som si v živote nedovolila s tými mužmi tam flirtovať. Aj viem, že je to proste súčasť tej sociálnej hry u niektorých hráčov. Aj v našej sérii. Ja sa niekomu neviem úplne podlizovať a byť taká, ako to povedať, no proste využívať tie ženské zbranie na to, aby som si tých mužov priklonila na svoju stranu a tam myslím, že aj tí muži to cítili z mojej strany, že proste kým tam nie je ten vibe, kým tam nie je to spojenie, tak možno majú pocit, že so mnou nemôžu hrať, ale opak bol pravdou podľa mňa. Z aspektu přežít, přehrát a přelstít je pro tebe nejtěžší, jaký z nich a proč? Prežiť nie je až také ťažké pre mňa, to myslím si, že zvládam úplne v pohode a samozrejme, že boli tam dni, kedy už aj to prežiť bolo nezvládnutelné a človek bol so silami na dne. A predsa nejesť 61 alebo 2 dní, mala som len tam 3 vlastne neprenosné odmeny, celú dobu som žila na kokose. Padovši vlastne nechceli ani variť fazulu, keď som bola u nich v kmeni, pretože kým Johanka neodíde z kmeňu, tak nebudeme jesť ani fazulu. To bolo vtipné. No a Já jsem se právě hrozně těšila na tvojí zahrádku. Jo, no zahrádka, tento rok nebol čas na zahrádku. Nemala som priestor vôbec. Dokonca aj keď som robila tie rozhovory vlastne s reportérmi, tak ja som mala pocit, že mne už strašne uteká tá hra. Takže všetky moje výpovede sú iba som to tak chcela proste rýchlo povedať všetko, bez toho, že by som uvažovala vlastne nad tým, že ako to na toho diváka môže neskôr vplývať. Ja som chcela odovzdať informácie a vlastne hneď sa vrátiť do toho kmeňu, lebo som mala strašný strach, že za tú hodinu toho rozhovoru, kedy vlastne sa vracia, že ešte 16 dní dozadu k nejakej situácii, tak ti utiká hrozne tá hra. A tam som trošku zabudala na toho diváka, čo vlastne je poznať. A prelstiť, samozrejme, to je niečo, s čím človek sa musí vnútorne vysporiadať a nastaviť, že ide do tej hry prelstiť niekoho. Čiže vie, že tam budú musieť byť klamstvá, že tam bude musieť byť zrada, že tam bude musieť byť niečo, čo v bežnom živote proste je no-go, ale v tej hre tam je to zelená. Kdo byl v průběhu hry tvůj největší spojenec, i když jsme to třeba nemuseli vidět na televizních obrazovkách? No Kristýna. Kristýna bola môj najväčší spojenec. Tak... Sme vlastne do tej hry vstupovali spolu, takže sme mali vymyslenú presnú hernú stratégiu, ktorou pôjdeme a každá už si to formovala tú hru podľa seba. Kika viac takú tikšiu, keď to tak mám povedať, alebo viac strategicky neviditeľnú. Ja som zase mala tie svoje karty odokryté a hrala som all in a mali sme, každá si mala na seba nadviazať 2 ženy a vlastne vytvoriť trojičky, v ktorými potom v zlúčení sa tieto 2 trojičky spoja a bude to 6, ktorá proste bude rozbíjať ten zvyšok. Nevyšlo. Když jsme u těch televizních obrazovek, kdo tě nejvíc překvapil svojí hrou? Luky.
Luky, ja som absolútne netušila, že je policajt. Ja som vôbec nevedela. A Luky to hral vlastne vždy na takého miláčika, takého ťuťu, srdiečko, úsmevíček, pusinky. Kuchaříček. Jo, kuchaříček, dobrý hošanek. A ja nevravím, že nie je to super chlap, ale v tej hre extrém, proste ako to dokázal udržať tú tvár a holky, mne je to tak líto, ja už neumiem, co mám udelať. Johanka, som taký strašne rád, že si vyhrala tú individuálku, ale som sa tak bál, že to vyhrá ten Standa iba môj štít a ja vravím, že ty vrďo, no. Takže a potom sa už začali tie karty trošku obracať, lebo ja som vlastne Lukymu prestala veriť po určitých incidentoch, ale Wendy s Betty ma stále utvrdzovali v tom, že nie, čo si Luky je na našej strane, Luky by nás nikdy nezradil. A vtedy, keď sme ho vlastne vyhlasovali na kmeňovej rade a zahral za seba tú prvú skrytú imunitu, ktorú Standa našiel v lese, tak sme sedeli pred tou kmeňovou radou a nám bolo strašne všetkým ľúto, hrozne. A Luky tam tak sedel, vyťahol si také ponožky a vraví, tak tieto som ešte na sebe nikdy nemal, ja si ich dám dneska, pretože viem, že idem domov a ja vám to vôbec nezlievam, ja to chápem, ja som s tým úplne v pohode a proste ja som tu aj tak celé iba 30 dní, už to presluhujem. Povedz mi, Johanka, čo ty chceš, keď sa vrátiš do Prahy, že čo ti navarím, povedzte si každý. Ja vo vnútri normálne rozorvaté srdce, revali sme tam všetci ako dážď. A vlastne potom ešte Betty sa mu na tej kmeňovej rade ospravedlňuje. Ja keď tam hlasujem, vravím, že Luky strašne ma to mrzí, proste to takto byť nemalo. A Luky, ting ting, skrytá imunita a Betty išla domov. Takže extrém skvelé zahraté a jeho hru som vôbec ja nedokázala prečítať. Vôbec. S kým jsi měla největší problém, jak už herně, tak osobnostně? No, presne tam bude Luky, so Standom herne, osobnostne vôbec a s Jurom mi to tiež škripalo veľmi, no. My sa nevedeli naladiť na takú jednu svoju vlnu. Já jsem se dozvěděl, že nás ještě nesleduješ tady na YouTube. Nebuď jako moje ex a dej mi follow. V díle, kde se vypadla, vybral Ota na odměnu tebe, Lukyho, Janka a Juru jako toho číšníka. Jaký na to máš názor vlastně, jakoby ten jeho výběr, že i Vivian z toho byla taková, jakože nevybral jí, nebo takhle? My pred tým súbojom a individuálku vlastne prvú v zlúčení, tak sme sa dohodli, že keby ktokoľvek z nás vyvíja oťaz, aby sme to vyhrali, tak zoberieme Lukyho so sebou určite. A ešte sme chceli zobrať Janka alebo Standu, hej, že boli tam tieto mená. A vlastne ja tam aj oťasovi som šepkala, že zober Standu, ale nakoniec sa rozhodol pre Janka, čo chápem, pretože ho chcel stiahnuť a utvrdiť si, ako sa bude hlasovať na tú svoju stranu a ako v pohode, za mňa proste dobrý strategický výber. Ještě se teda vrátím na tu kmenovku, kde vlastně vypadla Denisa. Ty si vlastně nezahrála tu svoji výhodu, což ale vlastně... to nebola žiadna výhoda, to bol iba chaos, to bol klacek v šátku. Což ale vlastně, ono by to ovlivnilo, ne? Jakoby ten Jurův postup do sloučení v podstatě. Neviem, ako to myslíš. Jakože kdybys to zahrála, tak on by pak nemohl... Ale to bola vymyslená výhoda. Ja som mala klacek v šátku, to nebola žiadna výhoda. To nebolo naozaj, to nebolo nič. To bolo, takže som obohrala aj teba. Jo, totálne ja som nemala žiadnu výhodu, ja som celý deň tvorila nejaký chaos pred tou kmeňovou radou. Ja som nemala vôbec nič. Ja měla nič. teda pocit, že tam i pod tím jménem máš furt něco napsanýho, ještě jako schovanýho. Nie. Že jsi tam měla nějaký něco z hlase. Aha, tak obehrála i mne, dámy a pánová, tak to je neskutečný. Nie, ja som vlastne celý deň vtedy, keď Standa našiel tú skrytú imunitu v ten deň pred tou kmeňovou radou, kedy som ja šla k vázam osudu, tou poslednou pred zlúčením, alebo pred zlúčením, tak ja som ho videla, že našiel niečo v tom lese. A videla som, čo to dáva proste do tých treniach, som presvedčená, že to je tá skrytá imunita. A ja si teraz hovorím, OK, tak čo ja idem robiť? Tak proste idem sa tvárila, že sme nevideli, koľko imunít sa vrátilo do hry. Či to budú dve, či to bude iba jedna. A tak ja som z toho lesa potom vyšla s takým úsmevom a som si stále držala vlastne tú kapsu na tom svetri. A išla som za oťasom, išla som za Kiko a sa mi pošepkala, že idem sa tváriť, že ja som niečo našla, nejakú výhodu. A ja si myslím, že Mati mi to zhltol, pretože on jednu dobu vlastne, keď sme už mali odchádzať na tú kmeňovú radu, ako chlapci boli tiež toho nervózni. Aj Standa, aj Luky, a proste to vidíš na tých pohľadoch, že im šrotuje tá hlava, hej. Jo. A ja som mala taký malý klacek a zobrala som si ten šátek a išla som na pláž vlastne pred tou kmeňovou radou a Mati za mnou sa rozbehol a vraví: Johanka, kde ideš? A vravím, Mati, idem na pláž, čo je? Deje sa dačo? A
čo máš v tej ruke? Ja verím, nič, by som tam mala, idem na pláž, proste potrebujem ísť odskočiť si, že čo. Jo, dobre, takže mi neukážeš, čo máš v tej ruke. Nie, prečo by si to mala ukázať. A vlastne, ja som len chcela, aby on rozšíril tú informáciu, že ma s niečím videl. Aby vlastne oni, aspoň to bol posledný pokus o to, že aby nenapísali moje mená, lebo by si mohli myslieť, že moje meno teda aby nenapísali, aby si mysleli, že zahrám tam nejakú výhodu, ktorou vlastne si oni zbytočne vybuchajú hlasy a môže byť jedným hlasom ktokoľvek iný vyhlasovaný. Takže to bol celý. A už som to chcela iba dohrať, hej, na tej kmeňovej rade, aby to nevyzeralo proste iba nejako, že to bol balast. No a teda, když jsme ještě u toho duelu, spoustu lidí teď na internetu píše vlastně jako, že si vždycky zastávala, že by si vlastně měla k sobě vzít do duelu někoho tobě rovný. Proč jsi teda vybrala Denisu? Nebo takhle, já neříkám, že ti není rovná, nebo takhle, ale změnila bys to teď zpětně? Asi by som to úprimne nezmenila. Proste by som si znovu vybrala tú Denny, pretože my sme sa aj rozprávali, máme to medzi sebou úplne usporiadané, je to fajn, takže diváci nemusia mať strach, že sme na nože a Denny bola štít viacerých hráčov. Bola štít, hlavný štít Kristýny, hlavný štít Oťasa, nemá rád, keď poviem Ota, takže Oťasa. A ja som vedela, že Denny s Kristy proste boli naklonené, alebo teda viac menej Kristy bola naklonená. Denny ani možno nie, ale tým, že oni boli naozaj herne veľmi späté, tak Kristy už bola naklonená vlastne hrať proti mne. A ona tam aj hovorí, že je vlastne rada, že som si buchla, teda, že nie je rada, že som si buchla vodu, že som si mala, že bola radšej, keby, že si buchnem krv. A ja som vlastne túto informáciu už nejakým štýlom vedela. Denka mi potom povedala, že ona nechcela ísť proti mne, že aj keď Kristína už áno, tak ona ešte nie. A ja som proste im chcela ten štít zobrať, aby ten štít nemali a bola som krok pred tým zlúčením a prišlo mi to proste ako najracionálnejšia voľba si to nesťažiť a myslím si, že aj keby som si zobrala napríklad Lukáša a porazím ho, tak budú všetci, ty si potrebuješ dokazovať, že sa dokážeš voziť po chlapoch, že dokážeš proste vyhodiť chlapa, super, že aká si, že si iba potrebuješ dokázať svoje ego, prečo si nezobrala niekoho, kto vlastne celú dobu nehrá a zoberieš si Lukáša, alebo napríklad, hej. Potom, keby ma Lukáš porazil, tak by bolo, ty si taká hlúpa, lebo si o sebe veľa myslela, že dokážeš Lukyho poraziť a vidíš to, doplatila si na tú svoju hrdosť, že si zobrala chlapa. Takže to je úplne jedno. Koho by som si ja zobrala, je to úplne jedno. Vždy by to bola proste kritika. Tak to je. Jak teď vycházíte se Standou a jak s Jurou? Já na to absolutně nemám energii. Tak proč to sleduješ? Tak někdo to komentovat musí, ne? Hele, tak na škále od 1 do 10. Kolik energie tě stála tato epizoda? Tak 12. Tak to si dej kafe. A i ty si dej Jakobs Origins, naši oblíbenou kávu, která tě povzbudí. A my sme sa so Stanim už mali viackrát možnosť vidieť, aj sme si písali, on ma vlastne zavolal na to verejné premietanie, ktoré teraz spravil 27.5. na ten diel, kedy ma vyradí. A ja som bola taká, že mám ísť, nemám, že poď, jasné, vrem, že Stano, sme sa smieli, vrem, to v Česku bude proste ako štátny sviatok vyhlásený, keď ty ma vyradíš. A on, že nie, ale sme sa ako bavili na tom. A my sme sa tam vlastne objali potom, ako to prešlo v tej televízii v tom dieli, že ma vyradil. A my sme si nepovedali snáď žiadne slovo, len sme sa dívali jeden druhému do očí a tam prešlo proste milión slov, milión pocitov a emócií, prepáč, mrzí ma to, mám ťa rád a proste mali sme to možno urobiť nejako inak a on sám vlastne povedal, že keby nemá Oťas vtedy tú individuálku na krku, tak si zoberie jeho. Že mal si zobrať jeho, že on, že nevidel, že bol tak zaslepený tým celým, že si myslel, že za všetkým stojím ja, ale že teraz aj spätne, keď to všetko vidí a nad tým rozmýšľa, tak vidí, že Oťas to mal podchytené proste vlastne všade. Ako všade. Tako venom proste všade. To áno. No a s tým Jurou potom výstupu, Juri tiež, tam na tebe Juri srdíčko. Ako vravím, že Juri je proste showman, je srandista, ale on vie dobre, je šikovný, vie niekedy aj za tú srandu schovať veľa vecí, takže nie vždy je to sranda, niekedy je taký dobrý podryb a v tomto prípade to bol podryb. Takže ja som bola extrémne natlakovaná a keď ja neviem, ak sú všetci takí svätí v Československu, že im nikdy neuleteli nervy a ešte v takom momente, kedy ja som tam prišla zomrieť na ten duel, že som bola, že OK, takže toto je pravdepodobne môj posledný moment a
môj život končí, tak podľa mňa to bol obrovský disrespekt z ich strany, aj Lukyho, aj Juru a neviem, podľa mňa... To jsem si přesně říkala, jo. no to jako ani nezatleskám, tak to Jo. bylo takový jako... Jo. Čiže chápem, ich emócie radosti, že som vypadla, že ma Standa vyradil, však proste držali spolu, bojovali dlho, takže boli na mieste z ich strany, tak ako myslím si, že bolo na mieste to, že ja som bola sklamaná, zronená a nahnevaná. Takže tak či tak. Kdo má podle tebe největší šanci na výhru a proč? Určite je to s tými hernými krokmi a so všetkým, čo dokázal sa zoprieť a je Stany. Ale uvidíme, či nebude tiež mať príliš veľký terč a na chrbte, ako som mala ja. Či nebude príliš silný pre všetkých ostatných. Myslím, že Kika to má veľmi dobre rozohrané. A Oťas. Tam táto trojica a ešte Sárku. Jo. Takže tieto 4 ľudia sú pre mňa ľudia, ktorí by si naozaj herne proste zaslúžili ísť čo najďalej. A kdo by podle tebe neměl co dělat ve sloučení? Jestli se to takhle dá říct. Ťažko povedať, pretože každý tam už predviedol nejakú hru, každý už si myslím, že sa nehal pohltiť tou hrou a tým Survivorom, takže nikto tam nie je anielik, všetci sme tam boli fake a všetci sme mali nejaké sociálne masky na svojich tvárach, ktoré sme skôr či neskôr už potom zhodili a sú tam hráči, ktorí majú menej za sebou toho her, niektorým by sa asi to finále ťažko obhajovalo tá hra, ale... Uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Nejdem nič preskakovať. No a kdyby přišla ještě jedna možnost jít do All Stars? My sme sa už o tom bavili na ostrove a ja som vždy tvrdila, že jasné, že pôjdem, ale mám 33, uvidíme, kedy All Stars bude a na pláne teraz môj osobný život a svadba, rodina a tak ďalej, takže uvidíme, či sa to bude dať nejakým štýlom spojiť, ale za mňa určite áno. Krásný, tak se budeme těšit a přeju ti hodně štěstí. Ďakujem, Maja, tebe všetko dobré. Tak vám děkujeme za sledování a budeme se těšit příště. Pardon, áno, budeme sa tešiť na budúce. Ahoj. Ahoj. Čau.